No ako sami dobre viete, je opäť nedeľa, 16 hodín 30 minút. No a ako každú nedeľu venujeme túto hodinku na Slobodnom vysielači našej štátno mafiánskej chobotnici, chápadlám chobotnice v našom štáte. Zo štúdia v Slobodnom vysielači sa vám hlasí Pavol Šedivý. Ako dobre viete, opäť tu budem mať nejakých hostí, takže ako prvému zavoláme Vladimírovi Pavlíkovi. Ja s ňom také úvodné slovo si vezmem. Čo je to moc? Čo je to moc vôbec v tomto štáte? Kto ju má? Kto ňou manipuluje? A kto tu robí divy? Kto je najmocnejší? Kto? To sú otázky dnešnej hodinky bez cenzúry. Takže vítáčame prvého hostia. Prosím. No haló, tu je bez cenzúry Pavol Šedivý, štúdiu Slobodného vysielača. Volám našeho prvého hostia Vladimíra Pavlíka. Vladko, servus. Áno, Pálko, takže najprv srdečný pozdrav pre teba, pre tvojich kolegov, ak tam nejakých máš. No a samozrejme pekný deň prajem poslucháčom Slobodného vysielača. Dúfam, že v dnešnej debate sa z niečo nového povieme a trošku im objasníme niektoré veci, aby začali chápať to, čo doteraz nechápali, keďže samozrejme nemali k tomu informácie a nemali sa k tým informáciám ako dostať. Takže, Pálko, asi tak z mojej strany na úvod. Vladimír, ja som tu začal akože dnešnú debatu tým, že čo je to moc? Moc v našom štáte, moc na Slovensku, kto ju má, kto je ňou opojený, kto ňou oplýva a kto je akože taký najvplyvnejší, lebo moc to sú peniaze, proste to je pocit moci, to je niečo také, že keď to máš, tak čím toho máš viac, tak tým ťa to núti mať toho ešte viac. Ako to tu v našom štáte takto vyzerá? Pálko, v prvom rade, keď by si mal definovať moc, tak to je, aby malá úzka skupina ľudí ovládala väčšinu. To znamená, že keď si to premietneš, ja neviem, na naše takzvané zvrchované Slovensko, nesvojprávne Slovensko, tak tu je, dajme tomu, to necelé 1% ľudí, ktorí sa snažia z titulu svoje finančnej moci, ku ktorej došli zväčša podvodom, ekonomickými podvodmi a kriminálnou činnosťou, ovládať väčšinu národa. Ale pozor, Pálko, toto nie je len o politikoch. Zober si napríklad cirkev. Tam takisto, rozumieš ma, úzka skupina ľudí sa snaží ovládať davy. A jedno z najhorších demagógií, čo sa týka rímskokatolíckej cirkvi na Slovensku je, že snažia sa nám sugerovať, že Slovensko je pod dohľadom sedembolestnej panenky Márie. Neuveriteľná lož, Pálko, lebo ja som sa dlhodobo zaoberám cirkvami. Tesne po novembri 89 som mal aj v 93. myslím v Českej televízii ten dokument o vraždení našich kňazov. Zaoberám sa, dajme tomu, jak boli tí kňazi mučení, prenasledovaní, jak boli mučené reholné sestričky. No a Pálko, žiaľ Bohu, nestačil som sa diviť po novembri 89, keďže vtedy ešte Kristova cirkev bola skutočným služobníkom, dokonca ešte do roku 94 alebo 96, keď ešte biskup Baláš bola Tondra. A ja si kladem otázku, ako napríklad oni z titulu svojho môžu tvrdiť, že Slovensko je pod dohľadom, pod patronátom sedembolestnej panenky Márie, tak to sa, všetky tie svinstvá, čo sa tu porobili od roku 89, ale aj
do roku 89, to vlastne mi, Pálko, nejak nepasuje, veď krajina, ktorá má byť pod patronátom Sedembolestnej panenky Márii, tam musí byť svojím spôsobom duchovný blahobyt. Tam predsa cirkev musí byť skutočným Kristovým služobníkom a musí sa postaviť proti moci. Ale zeber si, prosím, situáciu dnes. Tu prídu z vysokej politiky nejakí arcizločinci a arcizlodeji, parazitní darmožráči, ktorí Slovensko dohnali tam, kde ich dohnali. No a cirkevní hodnostári miesto toho, aby zavelili ven vyšpinavé plody Antikrista z tohto posvätného miesta, tak oni im ešte žehnajú. Takže nie len politici, ale aj cirkev a ďalšie organizácie. Všimni si, Pálko, každá politická strana. Na čom je založená? Aby menšina ovládala väčšinu. Žiaľ Bohu. Je to tak, Pálko. Takže a moc samozrejme pochádza od množstva peňazí. Ako to je u nás? Pálko, u nás, pozri sa, dneska sa názorne ukazuje, že vlastne akí úbohí jedinci tvoria 70 až 80% slovenského národa. Predsa rozumieš ma, ako je to možné, že my sme po novembri 89 vygenerovali takých niktošov, ktorí sa skrývali za Slovensko, za jeho národ, a aby mohli túto republiku rozkradnúť, tak samozrejme vytvorili ako údajne zvrchované svojbytné Slovensko. A ja dneska, keď to počúvam ešte nejaké tie reči, že čo všetko a hento a jaké majú plány, ja si hovorím, pre Boha živo, čo to vytárate? Veď tu už není naše nič. Nič tu nie je naše. A keď si porovnám, rozumieš, má ten ústavný sľub, ktorý oni podpisujú, a pritom ho podpisujú ako svojprávne osoby, čiže oni neboli dovezené z psychiatrického oddelenia z Pezinku, ani neprišli s nejakým opatrovníkom. A teraz, rozumieš ma, oni vyslovene hanobia ten ústavný sľub, a hanobiť ústavný sľub, Pálko, nehnevaj sa, veď ústavný sľub je nad zákonom. A ľuďom to neprekáža. Dokonca, ja neviem, je tu 20% jedincov, ktorí ešte dokážu mysleť. No a ja neviem, skrátka tu tento národ už je tak zblbnutý, alebo to má v génoch, že jednoducho, aj keď niekto vyniká nad nimi, dajme tomu, že nechce byť ako súčasťou toho stáda, tak oni mu to ešte závidia a snažia sa, vieš, ako takého človeka zhodiť, ohovoriť. Vladimír, to je všetko štátna moc. Ty si bojovník proti štátnej moci už od dávna, myslím. Ešte. Ako? No, Pálko, takto ti poviem. Samozrejme, predtým, ako som podpísal chartu, som to dlhodobo sledoval, ale už vtedy, ako od 20, myslím, necelé 23 rokov som mal, keď skrátka už som začal niekde patriť a za tých 13 rokov sa to teda rozšírilo, že už som bol napojený na široký okruh ľudí. Ale vieš, Pálko, to je veľká škola života. Áno. Ja som prakticky, to boli isté spoločenstva, nepodarilo sa to odhaliť a ja som v tých spoločenstvách bol ako jediný z robotníckej profesie. A ja si spomínam napríklad tí prvé 2 alebo tí 3 roky, dneska keď sa zamyslí napríklad tých rôznych výmenách názorov, ja som vedel povedať také kraviny, a lenže ja som videl z tých ľudí, ma nikto nevysmial. Nikto mi nedával najavo povedať, ale chlape, ty úbohý robotník, ktorý som robil v bani, keď som začínal, veď to není takto a hento. A za tých 13 rokov prakticky ja som sa naučil jednu takú, dá sa povedať, pre mňa to bola základná vec, že nikdy nedávaj okoliu najavo, aby ťa docenilo. Radšej nech to okolie ťa podceňuje
ale ty maj otvorené oči. Poviem ti taký príklad, Pálko, lebo za bývalého režimu ja som bol prakticky svojím spôsobom osamelý jedinec. Samozrejme, boli ľudia, ktorí mi pomáhali, ale to bolo všetko utajeným spôsobom. A poviem ti taký príklad. Áno. Napríklad, keď som robil v Prahe, tak bol som zaistený štátnu bezpečnosťou, akože poburujem. Áno. No a teraz, rozumieš ma na tom výsluchu, ja som ešte niečo ako povedal, ale takto, Pálko, aby to ešte doplnil toto. Pokiaľ ty chceš so štátnou mocou bojovať, tak musíš ovládať ideológiu, ktorú tá štátna moc používa na ovládanie ľudí. Ja som za tých 20 rokov naštudoval, hádam, 200 alebo 300 hodín tú ideológiu, dajme tomu Lenina, rozumieš ma, tí prejavy som študoval, porovnával. A teraz, rozumieš ma, oni chceli so mňa spraviť, že poburujem, lebo vtedy sa zatváralo aj za to, keď si mal napríklad nejakú knihu, ktorá bola podľa režimu ako zakázaná, bola protištátna. A ja som skrátka hovoril jednu myšlienku a to bolo podľa nich poburovanie. No lenže keďže už vtedy som bol pomerne, dá sa povedať, čítaný a patril som do spoločenstva skutočne inteligentných ľudí, ktorí zväčša boli povyhadzovaní v roku 69, za 68 rok v tej normalizácii, tak ja hovorím tým príslušníkom dvom, prosím vás pekne, zavolajte mi vášho načelníka, veď to není takto možné, čo sa ako toto robí tu. A samozrejme, oni no tak človeka podceňovali, takto došiel tam. A teraz tak, s takým pohrdlivým úsmevom, ako toto. A ja mu hovorím, súdruh načelník, to, čo to má znamenať, tak ja tuto pred vašimi súdruhmi som odcitoval myšlienky súdruha Husáka, ktoré povedal na predzjazdovej diskusii na Kladne a oni ma nazvali, že som protištátny živel, že poborujem. No ale samozrejme, Pálko, ja som sa musel úplne vážne tváriť s plnou vážnosť a hovorím, tak to čo znamená súdruhovia? Tak vy, štátna bezpečnosť, ste proti myšlienkam súdruha Husáka, vy ste proti robotníckej triede, vy, ktorí sa pasujete za predvoj robotníckej triedy a jej preliatej krvi a prilieval som ďalej do ohňa olej. Hovorím, no, predsa súdruh Lenin jasne povedal, že nie je väčší nepriateľ pre robotnícku triedu, ako je nepriateľ vo vlastných radoch. No ja som šokovaný. A samozrejme, tedy som na tom metre robil ako so sovietmi v Prahe. A no hovorím, žiaľ Bohu, budem musieť informovať ako kolegov zo Sovietskeho zväzu. Pálko, keby si bol videl, krvi by si sa nebol v nich dorezal. Krvi. Teraz vieš, ako zmetení. A oni boli presne takí istí tupci, ktorí žili z tých poučiek. Ako sú tí dnešní tupohlaví, primitívni blbci, či sú na funkcii, ja neviem, premiérov, ministrov, poslancov. Majú svoje poučky, rozumieš, má svoje zákony, ale Pálko, vieš, čo je najväčší paradox? Že oni chcú, aby občania dodržiavali zákony, pričom oni ich sami nedodržiavajú. A ja keď dneska vidím tých rôznych takých tých revolucionárov, aktivistov, tie rôzne skupiny, rozumieš ma, tam taká mini stranička, tam taká stranička, tam hento, rozumieš ma, ja mám taký pocit, že mafia sa rozhodla, že bude bojovať proti mafii, oligarchovia sa rozhodli, že budú bojovať proti oligarchom. No a zločinci z vysokej politiky sa rozhodli, že budú bojovať proti zločincom z vysokej politiky, ale cez niektorých ľudí, alebo tí skupiny, kde oni tých svojich ľudí infiltrujú. Vieš, Pálko? A ono to treba tak brať. Ja mám za sebou 40 rokov niečoho. Rozumieš ma? A pochybujem, že medzi tými, ktorí sa teraz na niečo hrajú, ja sa nehambím za svoju minulosť, je na Facebooku, na mojich internetových stránkach, ja predsa
sa nenechám poučovať takými ľuďmi. Ja dokážem za 2 hodiny, keď on se mnou debatuje, zistiť, že ten človek není tým človekom, za koho sa vydáva. Pozri sa, Pálko. Dneska tu mafia riadí štát. Ale zajímavé, že slovo mafia je tabu. Pre politikov, pre poslancov, dokonca pre tých revolucionárov, pre tých aktivistov. A pričom, Pálko, to nie je zložité bojovať proti štátnej moci. Pálko, štátna moc to je stádo tupohlavcov, nadutých ješitných pajácov, ktorí došli k moci, cez ekonomické podvody získali majetky a oni si myslia, že len oni majú pravdu. A ten systém, ako títo tzv. Aktivisti napríklad, no Pálko, nehnevaj sa, ja si toho Klániho už len za jedno si ho budem vážiť, že je ochotný za to presvedčenie zomrieť. Teda, že držal tú hladovku. Ale Pálko, prosím ťa pekne, to je boj proti štátnej moci, vypisovať 1% na tú budovu. Pričom rozumieš ma, keby tí ľudia okolo neho mali aspoň trošku Filipa, no tak by predsa sa pýtali, aj on by povedal tomu sudcovi, ako vy mňa chcete zobrať do väzby, keď vy slúžite zločincom, ktorí riadia tento štát, veď tu je x argumentov, rozumieš ma. Čiže miesto toho, aby sa tvrdo vyžadovalo na poslancoch a na politikoch, aby plnili ústavné sľuby, ktoré stvrdili vlastným podpisom. To sú, Pálko, argumenty, na ktoré nie je protiargument. Miesto nejakého šaškovania si predstav, Pálko, že by došlo do parlamentu 50 ľudí a každý by mal na krku cedulku formátu A4 a tam by bolo napísané: dokedy budú nevinní ľudia trpieť a niesť dôsledky za ekonomické zločiny našich politikov. No Pálko, nech by skúsili tí poslanci neodpovedať. Samozrejme, oni musia mať, dá sa povedať, protivníkov voči sebe na úrovni, ale nie hen takých ľudí, ktorí nerozumejú tomu, chcú sa hrať na revolucionárov, pričom medzi nimi je kopu infiltrovaných ľudí zo štátnej moci, lebo Pálko, treba si uvedomiť jedno. Tá štátna moc si je vedomá, aby si ten svoj blahobyt udržala a ona si ho bude udržiavať za každú cenu. A jednoducho ona je natoľko silná, že má dostatok ľudí, aby sa všade infiltrovali. A preto, Pálko, napríklad to nie len ja, ale ani taká Danka Bobeková, alebo Danka Dombiová, rozumieš ma, alebo ďalší jedinci, my si nemôžeme sa dovoliť spájať, rozumieš ma, s hen takými ľuďmi, ktorí aj tak by nevedeli využiť tí veci, ktoré napríklad by od nás dostali. Takže Pálko, asi tak. A potom si treba uvedomiť jedno, neviem, či si zaregistroval, asi pred týždňom bol otvorený rozhovor s Lorencom, Češi mali, a Lorenc to tam jasne povedal, Pálko, to zbytočne sa budú nafúkovať naši revolucionári, že porazili komunizmus. On jasne povedal, Havel skrátka bol taký a taký, bol pod ich vplyvom, ale zabudol napríklad povedať jedno, čo my sme zverejnili v necenzurovaných novinách. Áno, on to povedal pekne, že jak oni mali Havla spracovaného, ale napríklad zabudol povedať jedno meno, kapitán štátnej bezpečnosti Odvárka, ktorý ako vyťažoval Havla už ako mladého človeka. Asi predstav, vieš, Havel rád diskutoval. No a samozrejme, oni vedeli. A cez tú diskusiu, rozumieš ma, získavali všetko to, čo potrebovali. A keď napríklad si tu nejaké vedenie VPN, ktorí vyšli s tým, že my nie sme ako oni v tom 89. Ako to nebol ich vymysel, veď tu bol celý disent pod kontrolou. Oni keby chceli, behom 48 hodín by jednoducho boli rozprášili celý disent. Takže, Pálko, pokiaľ my tu chceme niečo docieliť, tak to musíme robiť ináč. Pozri sa,
Ja som, dajme tomu, jedinec, no na oko som ako jedinec, áno. Dal som teraz trestné oznámenie na toho Kalináka ohľadom mafiánskeho zločinca Petra Sikoru, lebo polícia, rozumieš ma, dobre vie, kde ten Sikora je, kadiaľ sa pohybuje, ale jednoducho, rozumieš ma, nemôžu ho zaistiť, lebo keby Sikora prehovoril, rozumieš ma, on sa raz aj tak vyjadril, že keby som prehovoril, tak Smer padne, áno. A teraz ja som zverejnil tú odpoveď, čo mi dala generálna prokuratúra, lebo ja som mi dal jasne najavo, že pokiaľ nepredvolajú Kalináka, im to vyplýva zo zákona, Pálko. Predvolať si ministra Kalináka, policajného prezidenta Gašpara a pýtať sa, vážení páni, ako je to možné? Ako je to možné, že tu bolo predložených toľko dokumentov, že Sikora je multimilionár a on neplatí výživné na vlastné dieťa. Pričom sú nezvratné dôkazy, ktoré boli uverejnené na mojich stránkach, že on zločincom zo smeráckej mafie cez biele kone zabezpečil miliardy korún. A pozri sa, jak o mafii poctivo mlčia. Pochcaní a posraní poslanci, pochcaní a posraní ministri, pochcaní a posraní doterajší generálni prokurátori, ministri vnútra, ministri spravodlivosti. No tak, čo potom môžeme očakávať? Lenže treba to asi brať takto. Nie každý má možnosť tie informácie mať. Je nás hrstka, ktoré tie informácie máme, to zverejňujeme, no ale žiaľ Bohu, Pálko, my musíme počítať s tvrdou protiofenzívou a hlavne zo strany tých ľudí, ktorí sú tú štátnu mocu na nás nasadení. Takže, Pálko, asi tak. A z tej odpovede, však tu som zverejnil, jasne vyplýva to, čo som povedal. Áno, zločinecká smerácka mafia urobila generálneho prokurátora pána Čižmára, oni si ho urobili na svoj obraz, ale mňa zaujíma, ako je to možné, že mafiánsky zločinec, multimilionár Peter Sikora, ktorý dlhuje vyše 15 000 eur, na vlastné dieťa na výživné, si chodí po slobode, likviduje firmy, zakladá firmy a kladem si otázku, čo je to za štát? To aký dobytok, to aký hajzli riadia tento štát, ktorí sú predklone pred mafiu. Veď tá mafia, Pálko, to nevznikla zo dňa na deň. Keby ľudia vedeli celú pravdu, rozumieš ma, tak taký Mečiar, ten nemá ani právo na ľudskú smrť, lebo prakticky za Mečiara sa toto začalo, dokonca ešte pred Mečiarom, lebo už v 87. roku už niektorí komunisti už sa vyvážali stovky miliónov korún do zahraničia, lebo tam už sa rátalo, rozumieš ma, čo tu ako bude. A potom ďalšia vec, Pálko. Neviem, či si všimnul tú moju polemiku s tým Mikom, s tým generálnym riaditeľom. Áno, ty si sa chcel dostať do televízie. No, Pálko, ja som daňový poplatník, ja platím tú televíziu, áno, čiže ja som ho slušne dvakrát požiadal. Tu minimálne 30 000 ľudí bolo za 23 rokov dohnaných k sociálnych samovraždám. Nehľadiac, koľko tisíce prišli cez zákony, ktoré zločinci, opakujem, zločinci a gavnery z vlád a parlamentov pripravili a zrealizovali, z poctivých ľudí urobili bezdomovcov. Potom nie sú to len sociálne samovraždy, ale aj duševné vraždenie. Si teraz predstav taký človek, keď stratí zamestnanie, lebo vytunuluje sa podnik, ráno stáva so stresom, večer ulíha so stresom, nemôžu spávať a tak ďalej a tak ďalej. No ja som predsa len chcel, aby mi išiel premiér a predseda parlamentu vysvetliť, teda, ako je to možné, že dokedy, akým právom, v mene akého ústavného zákona musia nevinní občania trpieť za zločiny politikov. Pozri sa, jak si pamätáš, čo som mal tedy to vystúpenie na Deň ústavy v roku 2013 v tom slovenskom parlamente. No, to sledoval som, hej. No, Pálko, čo myslíš? Prečo v roku 2014 už Paška zatrhol žiadny deň otvorených dverí? No, aby sa nestalo, že aby tam znova Pavlík takto vystúpil. Vieš? Mm-hmm. A tu, Pálko,
pokiaľ my chceme niečo robiť, revolúciu, Palko, nespraví 100 000 ľudí, ani 500 000, ty sa vykričia, rozumieš ma, ale tých ľudí, rozumieš ma, treba skutočne presvedčiť a ukázať im argumenty. A ukázať na základe pravdivých argumentov, že jednoducho tá štátna moc klame, podvádza. Veď keď si to zobereš, tí politici, tí priamo nenávidia tento národ, pohrdajú týmto národom. A ja sa desím toho, napríklad, keď sa teraz robila tá kampaň za ochranu rodiny, lebo to jeden emigrant z Kanady nádherne napísal, je to na našich stránkach, rozumieš ma, a to aj mne, veľa ľudí potvrdilo, že nešlo kvôli KDH a cirkvi, ako voliť, lenže, Palko, tí ľudia si nedokázali uvedomiť jedno, že oni tu pripravili niečo hrozné pre svoje deti, pre svojich vnukov, a raz tí vnuci budú mať deti a, Palko, oni sa budú musieť prispôsobiť perverzným pedofilom. Ja si vážim každého homosexuálneho jedinca, ktorý je slušný človek, lebo doposiaľ lekárska veda nedokázala, rozumieš ma, toto vyliečiť. Ja si vážim homosexuálneho lekára, homosexuálneho učiteľa, homosexuálneho filozofa, homosexuálnu zdravotnú sestru. Poznám viacero takých, ktorí sa hanbia sami za tú hrstku tých pedofilov. Teraz si, Palko, predstav, že ty so svojou manželkou by ste si vyšli na poli nahatý, pohlavné orgány by ste mali zakryté kúskom latka, išli by ste na prechádzku. No, Palko, nehnevaj sa, okamžite by ste boli spacifikovaní, samozrejme, x trestných oznámení na krku a najvyššie by vás moralizovali takí, čo túto perverzitu podporujú. Však nemusím menovať, vieme, okolo sa jedná tu na Slovensku. Áno. A teraz si, Palko, predstav, že keď oni v takýchto perverzných, obscenných scénách sa prezentujú na verejnosti, aký to môže mať dôsledok napríklad na také 8-10 ročné decko, ktoré je na tej ulici a ono toto vidí. Palko, pozri sa. Slovensko bolo dopredu obetované, lebo ja som z začiatku si myslel, že skrátka národ to nejde len tak zlikvidovať. To, čo títo urobili za 23 rokov, keď to mám brať z biblického hľadiska, to, čo sa nepodarilo za 500 rokov Tatárom, Turkom, Maďarom, po prípade, ja neviem ešte akože aj dajme to aj Čechom, lebo tí naši rôzni tzv. Slováci majú aj tých za nepriateľov, tak to sa podarilo za 23 rokov týmto chrapúňom z vysokej politiky, týmto zapredaným vlastizradcom. Veď predsa, Palko, tu už máme 2 hluché generácie. Áno? A teraz už jednoducho už oficiálne to priznávajú štatistiky, že v roku 2060 na 100 dôchodcov bude robiť 32 zárobkovo činných ľudí. Čiže, Palko, my už za 60 rokov budeme v menšine, vo vlastnom štáte, no a za ďalších 40 rokov, teda ako za 100 rokov, bude nám hroziť zánik ako lužišským Srbom. A toto, Palko, predsa si zober, mafia, ktorá riadi štát, veď oni vedia, Palko, že keď napríklad vykradnú zdravotníctvo, že tu budú zomierať ľudia. Oni vedia, že keď vykradnú tie miliardy, ktoré majú ísť na rozvoj rodiny, rozumieš ma, že jednoducho nebude tu populácia. Palko, toto je krajina pod dohľadom 7 bolestnej panenky Márie. Toto je krajina pod dohľadom Antikrista. Znova opakujem, krajina pod dohľadom Antikrista. A vieš, jak mne je ľúto, keď si pomyslím napríklad tí budúce deťurence, ktoré tu prídu na svet. Čo ich tu bude čakať? Veď tu príde k situácii, rozumieš ma, že im jednoducho sa budú musieť takýmto perverzným pedofilom prispôsobiť. Ale, Palko, takto, abych nezabudol na to hlavné. Jednoducho, rozumieš ma, ja budem robiť všetko preto a už si nebudem. Skrátka, pôjdem podľa zákona,
Ja nebudem, rozumieš, ma vypisovať postenách, ani malovať, ani nejaké toto. Ja sa budem dodržiavať striktne zákona. A garantujem ti, že budú musieť prehovoriť Kaliňák, generálny prokurátor, lebo ja sa naďalej pýtam a budem čakať. Dokedy bude mafiánsky zločinec Peter Sýkora chodiť po slobode, neplatiť výživné na vlastné dieťa, a budem sa ďalej pýtať, dokedy, čo to je za štát, ktorý je v hlbokom predklone. Veď prakticky štát, rozumieš ma, to by mali byť ľudia, občania. Na čo nám je potom taký generálny prokurátor, minister vnútra, minister spravodlivosti? No Pálko, nehnevaj sa, veď predsa, keď tu niekto si založí politickú kariéru na tom, že na nejakých asociálnych cigánskych parazitoch, ale veď tí asociálni cigánski paraziti nás za jeden rok nestoja ani 1% z toho, čo takíto guloš-váloši a prevetrávači pohlavných orgánov, ktorí riadia tento štát, rozumieš ma, za nič nerobenie, zoberú peniazy. Pálko, jak sa ľudia ako stádo s týmto stotožnia, ja ako občan sa s tým nestotožním. Ja budem presne tak, jak za bývalého režimu, len striktne sa dodržiavať zákona a budem žiadať, aby ten zákon a ten ústavný sľub naplňali aj naši politici. Pálko, asi toľko, vieš, lebo bol bych veľmi rád, takto má, myslím, v pondelok Mikuláš Vareha, má súd, to je politický väzeň Mikuláš Vareha. To je skutočný politický väzeň, rozumieš ma? A ja mám taký dojem, že ďalšie materiály, vieš, ako, ktoré zistila ako Danka Bobeková. Budeme volať, hej. Mali by ste sa ako takto. Takže to by z mojej strany bolo asi tak všetko. Možná na budúce, Pálko, sa možná za ten týždeň niečo stane, uvidím ohľadom toho Mika. Pozri, ja som v tom trestnom oznámení Mika nazval priamo zločineckým gavnerom. Tak som zvedavý. A prijal by som si, aby ma žaloval a ja bych si to s ním pred súdom rozdal. Vieš? Lebo, Pálko, zločiny, totok si ani fašisti nedovolili za slovenského štátu. Predstav si, Pálko, za slovenského štátu samozrejme boli aj veľmi negatívne veci. Veľmi negatívne. Dokonca vraždili sa tu ženy, hádzali sa do vápeniek a tak. Ale, Pálko, predstav si, keby nejaký robotník alebo nejaká čata 10 robotníkov robila u nejakej firmy a nedostali by zaplatené. No, Pálko, ja si ani neviem predstaviť, čo by ten slovenský štát bol s takým podnikateľom hajzlom urobil. Ten by buď skončil, rozumieš ma, buď štranok na krku, alebo guľka medzi očami, no alebo by vyšiel hore komínom. Tak, Pálko, asi toľko zatiaľ by to z mojej strany. No a si rád vypočujem ohľadom, lebo držím palce Mikulášovi Varehovi týmto aspoň cez slobodný vysielač, že pozdravujem. A môžem odkázať aj jemu a jeho družke, že je to strašné, čo s nimi robia. Môžu sa hanbiť títo gavnery z policajnej mafie, prokurátorskej mafie, sudcovskej mafie. A záverom chcem povedať jedno. Špeciálny súd a špeciálna prokuratúra neboli založené na to, aby slúžili občanom. Boli založené na to, aby špeciálne chránili týchto arcizločincov, mafiánskych gaunerov, ktorí sú na vrchole, na špici pyramídy. Asi toľko, Pálko, z mojej strany. Volal nám tu poslucháč nejaký, len sa mi to nedá zdvihnúť a poprosím poslucháčov, ktorí nám tu chcú niečo povedať alebo niečo sa spýtať, poprosím vás mailom, pretože nedá sa mi prepojiť telefón. Takže už dovolal, Vládko, som ti ho chcel spojiť, ale nedá sa mi z tohto druhého telefónu. Nevadí, hlavne vieš, nech teraz tomu Varehovi trošku, vieš, s ďalšími argumentami proti tej štátnej moci, aby sme ako povedali. Dobre, Vládko, s tebou sa rozlúčim, tebe ďakujem veľmi pekne. Takže... Pálko, ja ti ďakujem a dúfam, že za taký rok, že už budeme na riadnej síle. Ja tiež dúfam. Dobre, Vládko, ahoj. Dobre, Pálko, ďakujem ti pekne, pozdravujem poslucháčov Slobodného vysielača aj teba. Ahoj, čau. Maj sa pekne, ahoj. Takže poslucháči, kto sa sem chce dovolať, je mi ľúto, nedá sa, jedine možno na Skype Slobodného vysielača, že by ste sa vedeli dovolať, alebo píšte
vaše otázky na mailovú adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Už tu máme nejaké mailiky, takže potom sa im budeme venovať. No a my teraz sa pôjdeme pozrieť za Dankou Bobekovou a zistíme, čo nové u Varehu. Haló, to bez cenzúry, Pálko Šedivý. Danka, vítaj. Pekný podvečer. Vítam ťa u nás v štúdiu. Daniela, prečo ti voláme? Že nám vraj povieš, čo nového u Varehu a čo nového na našej politickej mafiánskej scéne. Na našej mafiánskej scéne, samozrejme. Ja mafiánsko-politickú štátno-gaunerskú scénu vnímam tak, že mafia sa aktivizuje, mafia sa snaží nám všetkým zlomiť väzy, no nech sa len snaží. My sa budeme zase snažiť zlomiť väzy mafii. Nepřátel sa nelekejte na množství, nehľadte. No. Čo máme nové? Tak máme novú takú likvidačno-mafiánsku aktivitu teraz, ktorá smeruje k Daniele Dombiovej, pretože tá okrem toho, aby mohla podnikať a slušne žiť, teraz sedí na polícii stále, u vyšetrovateľov stále, teda u štátno-mafiánskej chobotnice, lebo naši vyšetrovatelia, to je ich predĺžená ruka. Ja som prvé poprosila Danielu, keďže som mala skúsenosti s týmito mafiánskymi gaunermi najhrubšieho zrna, aby sa snažila získavať korešpondencie mailové, telefonické a tak ďalej. A toto sa nám podarilo. Podarilo sa nám získať veľa dokumentov, z ktorých týmto môžem odkázať ja mafiánom, že kým som ja mala dokumenty sama, od mafie, od štátu, ešte to nič neznamenalo. Mafia nikdy nemohla predpokladať, že budeme dve, že budem ja a že bude Daniela a že budeme tie dokumenty sumarizovať, hodnotiť, analyzovať. Takže mafiáni, môžete zbystriť pozornosť, zajtra mi môžete poslať vašich tárajov, ja to zvládnem. Ja začnem od Starnetu, ako oni dnes likvidujú Danielu. Táto mafia má svoje mená. Počkaj, ja ťa ešte takto preruším, aby vedeli aj poslucháči. Bude pojednávanie? Zajtra bude pojednávanie. A ohľadne toho, že Varehovi idú ešte priklepnúť 1 rok za to, že nezaplatil. Áno, oni sa Varehu boja, samozrejme Varehovi musia priklepnúť ešte 1 rok. Ale ja chcem hovoriť o likvidácii tejto mafii, o generálnom prokurátorovi, ktorý ma nepočúval, že s ním chcem hovoriť o vraždách, o tom, že tu chýbajú ľudia a o tom, že nás mafia zlikviduje a občania nikdy už viac na ňu nebudú mať dôkazy a dokumenty, ktorými sa chváli občiansky tribunál, že bude koho si súdiť. Jasne. Tu je jedna mafia, Pali, ktorú riadí konkurzná mafia, tá dodnes vládne, prepojená na politikov, policajtov, prokurátorov a sudcov. Preto ja začnem od Varehu, ale nie s Varehom. Ja začnem s tou mafiou, ktorá bola nielen okolo Salmanova, lebo Salmanov je za mrežami. Nepotrebujú ho, jemu idú po krku, rovnako po peniazoch a tak ďalej. Ale bola tu nejaká Ľubica Kolesárová, ktorá tu už nie je. A tá slúžila jednak tým Salmanovcom a jednak Varehovi. Čo sa stalo? Získali sme dokumenty z komunikácie Ľubice Kolesárovej s odporcom Salmanovcov a to bol Somorovský. Ja som vždy pri Somorovskom dávala otázniky. Mne sa Somorovský nepáčil, lebo ja poznám okolie Salmanova. Vozil deti do školy, kde chodil môj vnuk a títo smradi mafiánsky mu nedovolili získať ani diplom v poslednom ročníku tej anglickej školy. Ľubica Kolesárová musela komunikovať aj so Somorovským, aj s Božkom a Ivan Božka je mafián, ktorý je prepojený na Kaliňáka
a ten nebude chcieť riešiť v dobrom Varehu, ktorý je prepojený na nášho Fica, tieto informácie vieme, že sa poznajú, a tento istý Božka s Ľubicou okupoval okolo Salmanova a teraz okupujú okolo Varehu. Čiže ja chcem povedať, oni tak začali mazať firmy, tak začali likvidovať firmy, aby neboli dôkazy, že konkurzná mafia má stále navrch. Ja výjdem teda z firmy, pretože hoci kto môže reťaziť firmy, ale nie je mu to k ničomu, on tam potrebuje argumentovať, dokumentovať, mať dôkazy o tom, že sa tam robili svinstva, podvody, že sa likvidovali ľudia. Vareha zajtra bude mať proces a Vareha sa nemôže brániť, pretože k Daniele nastúpili biele mafiánske kone. Oni tam prišli preto, aby zlikvidovali jeho majetok, pretože občania nevedia, ako sa kupujú firmy od mafiánov. Mafiáni firmy vytunelujú, zlikvidujú dotácie, nepoužijú ich na ten účel. Niekto si lacno kúpi firmu ako Vareha, on ju zhodnotí, kapitalizuje, neprežerie ako títo hajzli tam niekde na ich jachtách a neviem kade a s tými ich radodajkami. Ale Vareha budoval, áno. Oni to všetko zlikvidovali nezákonným spôsobom, pretože najväčší gaunery popri týchto sú ešte daniari. Ja som si odsledovala tie daňové procesy s košickými daniarmi a zistila som podľa trestného oznámenia Varehu, že tieto isté dámy z daňových úradov, ktoré mali pozastavenú činnosť, chodili na kontroly k Varehovi, kde tie úspešné súdne podania oni absolútne znegovali tým, že oni tam nastúpili už potom a Varehu dodaňovali a dorubovali. Vareha nastúpil do väzenia nie s takými červenými číslami, ako majú mafiáni. On tam išiel bez dlhov, Vareha, do väzenia. Varehu dodaňovali, až keď ho zadržala polícia 1.3.2011 a okolo Varehu sa diali veľmi čudné veci. Ľubica Kolesárova, keď komunikovala so Somorovským, a ja sa nečudujem Salmonovcom, že mu chceli dať na rypák, ja by som mu dala tiež, tak píše si so Somorovským, ako treba založiť nehnuteľnosti a čo s nimi veľmi rýchlo urobiť. Ja keď pôjdem zo Starnetu, a to je Lučenec, kde je neskutočná mafia, a tam mám priateľku Veroniku, ktorej zlikvidovali syna, tak ja si prečítam, že v tej firme je Salmanov, Somorovský, ale sú tam biele kone konkurznej mafie. A tie poznám ja. Vladimír Kaňka, Marcel Pachota. Pachota išiel Premika, ten tu už nie je. To sú poltárske biele kone. Každý sa tvári, že nič nevidel a nepočul. A tie biele kone ešte žijú, hej, stále? Ja si myslím, že no minimálne Marian Arpány a všetci, ktorí figurovali v týchto firmách, že žijú. Lebo ja viem, ako sa firmy zakladali. A kto ich zakladal. A ako tam išli SMS-ky. Ako sú to často fiktívni ľudia. A že poliši dávajú takéto informácie, tak to je úplne bežné. Že im tam nafotia nejakých Rómov a oni z nich majú biele kone a má to Danka, takže Danka vie, cez aké stovky firiem ide mafia. A keď ja pôjdem od tejto firmy, tak ja neprídem nikam inam, len k mafiánom. Bockanič, Rataj, Zlejší, Kardoš, Zelenaj, k Flašíkovi, Glvačovi, Mečiarovi, Lexovi. A ja s tým nemám najmenší problém. K ďalšiemu Gaunerovi, Nestarcovi, Borisovi Jakešovi do ich firmy platiť sa oplatí. Nás už zlikvidovali a takto bude likvidovať mafia Danielu. Áno? A keď ja pôjdem, Pálko, cez tú firmu, tak ja zistím, že Somorovský firmu, s ktorou komunikoval s Ľubicou, pozakladal
nehnuteľnosti a napísal, urob niečo rýchlo tak, aby to bolo tak a tak. My nedáme právnikom Salmanova žiadne argumenty, oni budú dlho obhajovať, lebo dlho treba aj zarobiť. My sa len bránime. Tá firma už je v konkurze od roku 2014. Tá firma, o ktorej hovoril Comorovský s Ľubicou, má ďalšieho konkurzného správcu, ktorý je napojený cez Kmotríka na týchto ľudí. Už je tam cyperský spoločník a my vieme, že konkurzná mafia na Cypre má svoje firmy a ovláda na Cypre tiež. Táto firma ide ďalej do SPL AS Levice a mafia má smolu v tom a veľkú smolu, že ja mám dokumenty, čo sa dialo v SPL a aj z Levice, pretože ďalším v tej firme štatutárom, kde je cyperský spoločník, je istý pán Tibor Slivka a tu treba hovoriť mená, že tu je štátno-mafiánska chobotnica, OK. Ale tu sú dôležité mená. Že ten Somorovský sa zase ošetril inžinierom Tiborom Slivkom, a ja budem hovoriť mená, máte smolu, a je v Dunaj Petrol Trade a blízka firma SPL AS Levice. Je tam tá istá konkurzná mafia Neštrák, Líška, Laban, Zmezej, Laurusky, Arpány, ktorá operovala v Donare. Čiže kde je Flašík, Glváč, Smerácka mafia, inžinier Jan Čech, ten nám prichádza tiež odtiaľ z Lučenca. Tento štát je absolútne na kolenách. Tu teraz nejde o to, že kto si ide z revolucionárov meniť systém. To štát nedovolí v tejto fáze, pretože štát sa ide teraz brániť, lebo nikdy nepredpokladal, že svetlo sveta uzrú takéto dokumenty, aké máme my. Čiže komu slúžila Ľubica Kolesárová? Ja som chcela o tom hovoriť s generálnym prokurátorom. On ma odmietol, lebo sa pobili kdesi tam v Nitre, alebo čo? Pálko, lebo jednoducho Daniela je vystavená takej hrozbe likvidácie, akú si bežný občan nedokáže ani predstaviť. Lebo Chmelina to je jeden neskutočný gauner, ktorý pochádza z Nemšovej. Z Nemšovej máme Mečiara a z Nemšovej nám prišla hrôza. S Chmelinom ide Maxon, s Chmelinom ide Zoroslav Kolár, s Chmelinom ide Baco, idú tam politici, Mamojka, jeden za druhým. V Influvale je Daniel Duchoň. To je niečo desivé a príšerné, že sedí v parlamente. Je tam Tomáš Maroš s prepojením na biele kone, ktoré infiltrovali do firiem konkurzní mafiáni. Je tam Radoslav Kačúr, Martin Daňo berie firmy po Bockaničovi. Ľudia nemajú ani páru o tom, akému my sme nebezpečenstvu vystavení len preto, že tu nikto nehovorí slovo mafia. To sú mená. To je Zoroslav Kolár, ktorý je všade. Títo ľudia sú prepojení na jeho HTC holding, na všetky lekárne doktora Maxa. Všade je i zákonným zástupcom doktor, ako sa volá ten malý tam z tej Penty, Haščák. Áno? Zoroslav Kolár nemá len zbrojný priemysel. On má lekárne, on má kúpele, on má všetko, on zastrešil našich politikov. A keď si zoberieme, že ten Starnet vychádza tiež tam, kde je Marcel Pachota, kde sú Pachotovci z Poltára, ja viem veľmi dobre, kto zakladal firmy aj pre Marcela Pachotu. On si slobodne chodí po Poltári, kde sú vyšetrovatelia, aby im povedal, kde je Miko. Tam, kde je Miko, tam je aj Kolesárová. Je tam, dám tam otáznik rýchlo, Ježišmaria. Je tam Miko, kde je Kolesárová? Lebo Ľubica Kolesárová nerobila tak, ako ona chcela robiť. A v Astingu Glvača a Flašíka bol rovnako aj doktor Kolesár. A doktor Kolesár bol prvým právnym zástupcom Mikuláša Varehu.
Mikuláš Vareha nebol spojčený s touto mafiou ako Sergej Salmonov. A možno zďaleka nie je taký zločinec ako tí, čo sú vonku. Hoď sa reťazí v Prievidzi cez Zuborovských a ja neviem akých a cez Majtána, ktorý bol vo firme zase s nebohým Romankom Krajčím, vlastným synom. Ja tú mafiu poznám lepšie ako naša Siska. Lebo keď si niekto, Pálko, preštuduje všetko, čo je o prokurátorovi Šufliarskom, ako bol na jachte s Mičietom a kto je Mičieta, že je to vyšetrovateľ. A ako si oni predávali tie ich harlekinky, tie motorky, o tom by sme sa mohli pobaviť s našim Kaliňákom, nie? Harlekin je niečo. A harlekinky, no počkaj, mňa musíš brať tak, že ja mám 1 350 000 informácií, áno, a ja už teraz zúrim, keď viem, že to tento Mičieta predal Jozefovi Švidráňovi, a to je od Černákovcov, že? A tomu prokurátorovi vôbec nevadilo, že ten Šufliarsky si sedí na tej jachte s týmito a že tam je človek odsúdený za drogy vo Švajčiarsku, ako museli nášho Jozefa Oleša chytiť Rakušáci. Lebo to nie len počiatkov vlas by sme museli skúmať. To by sme mohli na Áviu dať tieto vlasy a zistili by sme katastrofu. A zajtra Vareha má dostať rok navyše. Naviac, no. Uvidíme. Prokurátor, alebo neviem, kto tam dá o hodinu skôr pojednávanie. Nedaj Bože, aby tam neprišli zvedaví novinári, lebo Mikuláš Vareha sa nepochybne bude účinne brániť. Lebo ja ešte chcem povedať jednu dôležitú vetu. Títo ľudia, novinári a tak ďalej, oni nemôžu ani vedieť, aj keď pozistujú veľa dôležitých informácií, že kadiaľ ide Vladimír Kaňka od Comorovského zo Starnetu a akú úlohu tam má Ivan Boška, ktorý chodil s Ľubicou predávať Varehov majetok, keď ho Ľubica zastupovala. Na plnú moc, keď Daniela nemohla povedať ani slovo. My tu už máme SMS-ky, my tu už máme všetko, čiže Ľubica nemohla robiť podľa svojej dobrej vôle, pretože Ľubica sa dostala do tohoto závesu týchto mafiánov, zločincov, darebákov. To nie sú hociakí mafiáni. Oni predsa na ceste toho biznisu vraždili. Oni nechali moje deti na ulici, títo darebáci odporní. A Zoroslav Kolár, on dodnes funguje tak dobre, že si to táto spoločnosť nevie predstaviť a funguje opäť, zdôrazním prečo. Lebo nikto sa nechce baviť o inštitúte Bieleho koňa. Tí zastrešujú všetkých politikov, dodnes odhadzujú firmy u Vladimíra Stríčka v Modre na Okružnej 3239. Policajti, prokurátori, všetci to vedia. Ale až by sa zosypal inštitút Bieleho koňa, tak môžu pristavovať Dubnicu, Leopoldov a ja neviem čo, lebo všetci by išli do Prúškového, lebo my tie dôkazy o nich máme. A môžem povedať jedno. Flašík, Glvač, Lexa, Mečiar, Valašík a všetci títo, keď pôjdem cez Dostálovú, z Vrškovca, Kormanovú, ja sa prechádzam po Fláfe a ku všetkému musím mať dôkaz. Čiže Vareha je zamržaný a Salmanov je zamržaný. A poznám obidva tieto prípady. A poznám jedno. Desivejšiu spoločnosť, ako je táto slovenská, určite by som nenašla ani pri talianskej mafii. Lebo toto, čo je na Slovensku, sa už dávno vymklo spod kontroly. Vôbec nehovorím o občianskej. Občania majú teraz vážny problém, ako dopadne Ukrajina. A keďže ja verím Putinovi, tak viem, že to niečo vyriešia aj bez mojho lajkovania tam. Aj keď treba o Ukrajine hovoriť. Lebo my tých jastrabov máme doma. A to je náš pán prezident, to je Glváč, prepojený na mafiu, na proamerické tam tie všelijaké sily. A keď sa občania nezobudia, tak nás vykantria. A občanov už skantrili, pretože naše deti budú platiť tieto dlhy. A Boh opatruj Varehu, tam zamrežaný.
Lebo funguje aj tá justičná mafia, vieš? Ja som sa chcel opýtať, ohľadne toho Varehu, to pojednávanie bude verejné? Áno, však samozrejme, preto tam skrátili tú dobu. Neviem, asi Daniela sa tam nejak dopraví a už či bude verejné alebo tajné. Ja osobne si myslím, dám tam otáznik, už vedia výsledok? No tak asi takto by som sa ja opýtala, lebo oni vždy dopredu vedia výsledok a ono to je tak, že páni ministri si nepredvolávajú mafiánov, ale ministri naklúšujú k mafiánom ako náš borec k Zoroslavovi, keď sa rozhodovalo. A rozhodne mafia, že čo s tým Varehom, aby neprehovoril, lebo ak Vareha prehovorí, no tak mafia sa má na čo tešiť, vieš? A keď by mohol, ale však on sa účinne bráni, mám tu jeho trestné oznámenia. Hanba veľká našim daniarom. Hanba veľká, že nemajú trošku cti, úcty k tým ľuďom, ktorí sú za mrežami, že sa sami nažrali tých úplatkov, ktoré tam mali. Veď to vidím v SMS-kách, keď išli daňové kontroly mafiánom. Pátek sa mohol zblázniť, aj Juraj Por sa mohol zblázniť, jak to všetko museli pozametať. A oni sa hrdo tvária a oni nesedia s nimi za mrežami. Ja tomu nerozumiem. Peniaze robia svoje. Áno, tu vládnu peniaze, Fico to nezvládol, lebo tam Fica dá, hneď mu to Globač vysvetlí, aj tam s tou odnožou okolo Počiatka a Kaliňáka, že? Však Jaroslav Spišiak veľmi dobre vie, čo hovorí Lomičietovi a o tých, keď oni veľkoryso Lomičieta dal na neho trestné oznámenie. No je mi ľúto, že ten Jaroslav Spišiak nemohol byť dlhšie, lebo Kaliňák teda tento tu zariadi. Dobre, Danka, tak takto sa veci majú. Máme ešte nejaké 2 minútky, mne tu poprichádzali maily, neviem, či na všetky stihneme odpovedať, ale vidieť, že ľudia počúvajú, ľudia sú zvedaví na všetko možné. Jednak mi to prišlo niečo z EŠTB, to si to stihneme na potom, ako zoznam EŠTBákov, Mečiar, Doktor, Lexa, Alex. No, však to boli všetko EŠTBáci. Šuster, Bezmena, ešte Kukan, Skopec, Zajac, Rudolf, Cver a tak ďalej. Ale oni to pripravili v tom 89., keby si ľudia pozreli obchodné registre, tak oni pozakladali 89. firmy, ktoré okamžite išli na Mečiarových oligarchov pripravených a Zoroslav Kolár už ako konkurzná mafia v súčinnosti s Krajským súdom v Bratislave fungoval. A my nedáme von všetko, tak naivne s Danielou nie sme, lebo bude ešte aj horšie. Dobré časy už sú za nami, zajtra sa teším na tých infiltrovaných smradov, ako si to prídu s nami vybavovať. A ja chcem občanom povedať, Bohu nech sa poďakujú, že sa nestretli s mafiou ako ja, Daniela, Vlasta Kučeničová, Jožo Kryžánek a tuto moja priateľka z Lučenca, Veronika, ktorej tiež syna takto zničili a nech Bohu ďakujú, ale nech sa zobudia, lebo toto čaká ich deti. A ich deti sú tie biele kone v týchto firmách a mafia sa s nimi srať nebude. Keď náhodou dá niekto trestné oznámenie na tú firmu, tam pôjdu dole biele kone, tam nepôjde dole Zoroslav Kolár. Ani Božka, ani takýto, vieš. Tak budú trpieť, no tak nemali si užívať, no. Ale Falko nie vždy vedeli, že idú slúžiť mafii. Ja musím byť objektívna. Niekedy to prijali ako dobrú ponuku a teraz už sa zobudzajú, že sú v mafii a že majú poprdeli, vieš. Dobre, mám tu ďalšiu otázku. Pýta sa Peter Fedorčák. Čaute, môžem sa spýtať, či pani Danka počúvala Infovojnu s Daňom? Ak áno, prečo nevstúpila do vysielania, keď ju hral s pozdravom Peťo? Ja mám Daňa ťažko mi je ukradnutý. Daňo mi je ťažko ukradnutý, kto si chce prečítať moje statusy, tam má vyjadrenia, aj moju komunikáciu s Daňom, aj ako ide po krku Zoroslavovi Kolárovi a potrebuje k tomu iba moje ruky, takže ja nemám sa s Daňom o čom vybavovať. Daňo to je jeden obyčajný infiltrovaný mafiánsky poskok, s čím ja končím debatu o Daňovi. Dobre, ešte tu mám takú otázku na teba, sú také súkromnejšie, vidia sa neveriaci Tomáš, že či Bobekovej dcera a vnuk pracujú, odkedy odišli z domu v Modre a z čoho žijú? No, ty počúvaj ma, ty čo sa to pýtaš, ty môžeš moje deti akurát tak pekne pozdraviť, zajtra mi napíšeš zo pár statusov, z čoho žijú, to nie je tvoj problém, z čoho žijú.
A či pracujú tiež nie je tvoj problém a keď budeš mať možnosť, tak im nájdi prácu aj mne, lebo ja chcem aspoň prácu upratovačky a mafia mi ju nedá. Týmto ťa srdečne pozdravujem. Dobre, ale už máme... Lebo ťa poznám, kto si. Lebo ešte máme strašne málo času, ale ešte tu mám takého ešte od toho neveriaceho Tomáša, má 3 otázky, že či je pravda, že namiesto školy pre vnuka spláca auto pre dceru? To sú počúvaj, otázky. Vladimír, ty, čo mi dávaš tieto otázky. Neveriaci Tomáš. Nechaj, ja viem, čo to je. Ty sa nestaraj o to, že či ja splácam auto mojim deťom, moje deti zostali na ulici, mafia ich odrovnala a teba teraz mafia platí a niekto ti platí kredity, aby si mi mohol piť život. No, takže môžeme ísť ďalej, to je ten istý. No a ešte jeden je tu od toho istého, tu mal 3 otázky, že či je pravda, že tvoja rodina, že jej rodina vlastní 3 autá a či ti nie je trápne zobrať peniaze od ľudí na podpore. Neviem, aké peniaze sa jedná. Či si niečo zobrala, nejaké peniaze od niekoho? No nie, to je jeden infiltrovaný poskok, ktorý hovorí, že za statu si beriem peniaze od Daniely Dombijovej, u ktorej žobrem o peniaze a proste, ktorý ma tam sústavne napáda pod tými statusmi, ten psychopat, čo mal byť dávno u psychiatra, ale to je jeho problém, že tam nejde. Zajtra mi možno napíšeš, že pochádzam z Hrašného, z verejného domu, ale ja som sa s tým zmierila. Takže tu je ďalší zaplatený, ktorému tam platia za takéto nezmysly. Dobre, už prekračujeme dobu, Danka, ja sa musím s tebou rozlúčiť, už je 2 minúty pol. Ja ti ďakujem veľmi pekne, prajem ti ešte krásnu nedeľu. Ja vám prajem krásnu nedeľu. Toto bolo asi tak všetko, aj od poslucháčov ešte tu mám jeden mail, ale to už nie je pre teba, Danka. Poslucháčka Anna sa pýta na hostia, ktorý hovoril vtedy ešte, keď sme mali Vladimíra, takže bol to Vladimír Pavlík, necenzurované.net, si to môžete nájsť, Danka, takže tak. Danka, ahoj, maj sa krásne, ja ti ďakujem. Aj vy sa majte všetci krásne, pekný zbytok nedele. Ahoj, ahoj. No a s vami sa poslucháči lúčim a tiež vám želám ešte krásny zvyšok dnešného večera, že majte sa krásne.